Máš to dlouhý jazyk, takže akurát mám si trošku vykročiť jazyk. Dobre, fajn. Budeš to mať trošku bokom zo spodu, lebo keby som to rovno pichla, tak do žily ti pichnem. A to nemôžem. Dobre? Aha. A boku to bude rovno, ale... Dobre, opri si hlavu a poriadne vyplázni jazyk, čo najviac. Tak, dobre. Hlboké dýchať pekne. Skúš uvoľniť jazyk trošku? Dobre, super. Fajn. Pekne dýchať, pomaly hlboké. Dobre, jazyk vonku, vyplázený vonku. Tak, stále vonku vyplázený pekne. You okay? Oh yeah. You're so brave. Dobre, poriadne vyplázni jazyk. Oh, that's the part that hurts. Dobre, ešte nechaj vonku z teba zašroubujem na mačku. Jaja. Ja ti tú rukavicu vyšmerím raz von. OK. Dobre, poriadne vyplázni jazyk posledný krát na mňa. To utiahnem. Aj, dobre?